Spoznajte Sycamore 400, váš nový spojenec v boji proti vlhkosti a solným škvrnám na stenách. Tento inovatívny produkt predstavuje definitívne riešenie pre suché a zdravé prostredie vo vašich interiéroch aj exteriéroch. Prečo sa rozhodnúť práve pre Sycamore 400? Jeho výnimočná formulácia ponúka mimoriadnu odolnosť proti vlhkosti a vďaka pokročilej technológii blokovania solí účinne eliminuje nežiaduce solné výkvety. Sycamore 400 nielenže zabraňuje vzniku nových problémov s vlhkosťou, ale sa tiež stará o aktívne riešenie už existujúcich komplikácií. Jeho jednoduché použitie a rýchle schnutie znamenajú, že vaše steny môžu byť opravené a suché bez zbytočného odkladania. Aplikácia Sycamore 400 je ideálna pre steny domov, pivníc, garáží či priemyselných objektov a prináša okamžite viditeľné výsledky. Nechajte vlhkosť za sebou a ochraňte svoj domov alebo pracovné prostredie s Sycamore 400. Zvoľte si Sycamore 400 a zabezpečte svoje nehnuteľnosti najlepšiu ochranu.